Ahojte, ja som Kika. Ahojte, ja som Maťo a my sme holisti. A dnes sme si pre vás pripravili ďalší DIY návod. Ako si vyrobiť odpadkový kôš z pneumatik. Budeme potrebovať pneumatiky, modrý a žltý sprej. Postup. 3 pneumatiky nastriekame modrým a 3 žltým sprejom. Následne sme pneumatiky poskladali už iba na seba a náš kôš je hotový. A takto vyzerajú naše finálne koše. Pri ich výrobe nebolo použité žiadne lepidlo, takže sa dajú hocikedy znova rozložiť a preložiť na iné miesto. Dúfame, že sa vám páčia a že sme vás inšpirovali.